No nazdar, hoši. A hošky. To je dobré. Dobre, ja viem, že dneska mal byť výlet, respektíve tretia časť, tretí motovlog mal byť výlet, ale tlačí ma čas, nezvládam to. A keďže vyrážame z toho istého miesta už po tretí raz, teda vlastne po druhý, lebo predtým som vyrážal odinakade. No, ale čo som chcel hovoriť? Musel som niečo natočiť, keďže chcem dodržať pravidelnosť, hlavne, čo ste si mohli všimnúť, že snažím sa vydávať videá väčšinou v sobotu, alebo zatiaľ teda vyšli v sobotu. Aj jedno, aj druhé. A čo ste blázni, ty kokos, ako dve videá a presiahli sme 100 odoberateľov. Dobre. Ja viem, že to není nejaké extrémne číslo. Sa to teraz pôjdu, až to nejakí iní youtuberi alebo motovlogeri pozerajú, čo sú už dlhšie na scéne. Sa to budú teraz všetci bukať po čele, že ježiš, 100 ľudí. Čo za číslo, to už dneska neznamená nič. Lenže ja som to chvíľu nekontroloval, kontroloval som si len cez mobil, ani neviem, ak sa tá aplikácia volá, nejak YouTube pre tvorcov alebo také niečo, len komentáre proste, aby som odpovedal na komentáre a tak, že až nejaké budú. No a potom zapnem normálny YouTube a pozerám. Naposledy, keď som pozeral, tak som mal nejakých 60 odoberateľov. Potom na druhý deň som pozrel a mal som 90. A včera som pozrel a 130, cez 130. Vy ste normálni, ty kokos, ako... To ma hneď dohnalo k tomu, aby som natočil ďalšie video. Aj tie vaše lajky, aj tie komentáre podporné, že mám točiť a tak ďalej. To bolo niečo, to je niečo pre mňa veľmi motivujúce, keď viem, že teraz sme taká malá komunita, chápeš? Teraz sme taká malá komunita a môžeme sa spolu normálne rozprávať a môžem odpovedať na každý komentár. Mal som tam aj nejaké praktické dotazy. Chalanisko jeden sa pýtal ohľadom helmy, alebo tak, nepamätám si už presne. Chalanisko jeden sa ma pýtal dokonca, či si spolu nepôjdeme zajazdiť. Kľudne, ako ak si niekto chce zajazdiť a je z okolia Trenčianskeho kraja, že to bude aspoň trochu možné sa nejako stretnúť a zajazdiť si, tak prečo nie? Kľudne sa môžeme stretnúť, no len teraz momentálne som nemal ani nejak extrémne veľa času, takže som to vôbec neriešil. Ani do konca mesiaca nejak mať nebudem. Dúfam, že sa mi podarí, a budem sa snažiť, najviac ako to len viem, vydať ďalšie video, lebo v robote to mám dosť nahustené. Jedine, že by sa vás nazbieralo toľko, že by mi to začalo zarábať. A ja by som mohol skončiť s robotou a živiť sa týmto. To by som si želal. No to je... Krista na široké lakte u nás na Slovensku. To už ako... O tom sa ani nebavme teraz. Je 7 hodín, slnko zapadá a ja mám dobrodružnú náladu. Takú, už pár dní takú dobrodružnú náladu a išiel som touto cestou na Trenčín autom nedávno, lebo som bol v Dubnici nad Váhom kupovať kocúra. Áno, platil som za mačku. No, a tam ma zaujala jedna odbočka. Neviem, či to bolo pred Nitricou, alebo pred Vestenicami hornými, alebo ktorými. Ale išlo to tak niekde do Krista, do kopca.
A strašne chcem vedieť, kam tá cesta vedie. Takže idem sa tam pozrieť. No a k tomu, aby som sa vrátil. Ja viem, že som sľuboval, že sa pôjdeme niekam odviezť a tak. Lenže ono to je také, už človek, keď už dosiahne taký ten vek, keď už musí chodiť do roboty a tak a začať niečo so sebou robiť a živiť sa a čo ja viem čo, tak ono tá robota dosť ukrajuje z osobného voľna. A na prekvapenie nie len mne, ale aj mojim kamošom, ktorí majú motorky. A okrem toho bol zraz v Šírave, na ktorý som vôbec nemohol ísť, teda na Šírave, debil, na ktorý som nemohol ísť, pretože som mal presne tie dni, v ktoré to bolo, služby. 4 dní, 3 denné, 1 nočnú, takže neprichádzalo do úvahy ani vymeniť, ani nič s niekým službu. Proste sa nedalo. Dúfam, že... no, hej, viem. Proste sa to nedalo, no. Takže zorganizovať sa mi to nepodarilo a keďže som vás nechcel sklamať, tak som si povedal, že niečo natočím zase sám a že sa poviem niekde odviesť. No. Takže ideme preskúmať tú cestičku. No, dúfam, že nezabudnem odbočiť, lebo akože fakt, išiel som tady už párkrát, ale ešte som si ju nevšimol. Až minule, keď som sedel ako spolujazdec v aute, som mal čas sa obzerať a kúkam. Boha, reko, nento kam ide. Ježiš, slnko oproti. Dúfam, že to stihnem, kým bude tma. Však ono to nie je ďaleko. Tak nič. No počkaj, to sa to už bola kde odbáčalo. Tuto. Kto je za mnou? Nikto. Takže môžem ísť aj pomalšie. Tuto ešte asi nie. Tuto ešte nie. Toto ešte nebolo ono. Takže idem ďalej. Ale už je tu autá. Dúfam, že to nebude úplne, že nejaká slepá ulička na 10 metrov. Jau, mucha. Že tam prejdem za kopec a rampa a konec. To by som bol nerád. To by moc dobrodružné nebolo. To by moju náladu neuspokojilo. A dúfam, že budete niečo počuť cez ten zasraný vietor. Počkaj. Á, to je tu! To je ona! Musím sa niekde otočiť. Krista! Tak nič, tak idem, počkaj. Menta malá. Ja som vedel, že tú odbočku netrafím. No, boha, tu je voda, to mi nehovor. Však je sucho. Počkaj, teraz by sme aj mohli. Hneď, až nepôjde nič z tejto strany. No, perfektne, ideme. A už musím kúkať. Tuto, aha, aká odbočka. Boha, kam to ide? Poznáte to tu niekto? Asi nie, že? To ja idem pozrieť, čo to tu je. Ja takéto cesty mám rád. Dúfam, že tu dostanem defekt, alebo ma prepadne diviak. Nie, boha, počkaj. Kokot, kam toto ide? Dúfam, že sa stratím v tme, pokazí sa mi motorka, dostanem defekt a vybije sa mi telefón. To budem úplne najšťastnejší. No, myslíte, že môže ísť oproti auto? Idem radšej doprava. A ja som si aj nevšimol, či tam je zákaz alebo nie. Ja som taký chuj. Počkaj, štrk. Dobre, ako... Teraz sa mi nesmiete, že pojem pomaly. Ale však ja neviem, kde idem. Ja to tu vôbec nepoznám. Som odtiaľto z okolia, ale túto cestu som si nikdy nevšimol. A už vôbec, ako aj keby som si ju všimol. Jau,
trne. Keby som si ho aj všimol, tak by ma vôbec nenapadlo tady to ísť. Ty kokos, až tam bol zákaz. A ja dostanem pokutu. Ja sa vyhovorím na navigačku, však žiadnu nemám, ale kto to vie? Však môže poviem, že v telefóne mám. Nejaké autoboha, ma to začnú Angry Forester naháňať nejaký, tak ma vyjebe. Tu už ide prašná cesta, pokračuje aj takáto, hej. Tak ideme po tejto, nejdem po prašnej. Ideme, kam vedie, asfalt vedie za civilizáciou, sa hovorí, no nehovorí, to som povedal ja. Takže si to zapíšte. Larx 2016, púha zakrutá, tvrdá. Ty kokot, sami štrk. Kam to ide do piči? To ja idem niekde úplne do Krista. Začínam mať strach, lebo už som ďaleko. Boha. Čo ma to napadlo? A to som si myslel, že to pôjde nejaká širšia cesta. Niekam. Aha. Tu už je prašné. Tu už končí civilizácia. Ideme tady točiť? Ty kokot, kade mám ísť? Tady to asi nie, to asi mám piči. Či idem pozrieť? Poďme. Ja neviem, kde som. Pomoc. To je strašné. To sa môžem akurát tak vyjebať, to by som sa mal niekde otočiť. Dobre, ja viem, som dosratý do piči, však ale tu nie je asfalt. A ja mám gumy na cestu. Toto čo je? Tu je potok? No, tak tam nejdem. Ja som sa rozbehal na dvojke. No nič, ja som sa musel otočiť. Tam to išlo niekde do Boha. Preč. A to ja riskovať nejdem, defekt, alebo čo, keď to tam nepoznám. Keby som vedel, aká tam je cesta. Krista, to takáto cesta. A vedie to nikam. To som trochu sklamaný. Nie. Štrk! Yeah! Však na čo? Čo sa ešte nikto nevyjebal? Au! Skurvená tráva. Dneska som nejaký extrémne vulgárny, ty kokos. Dobre, ja som bol skontrolovať, či som nedostal defekt, ty kokos, lebo ako párkrát dosť naostro odletel nejaký šúter od kolesa a vydalo to taký zvláštny zvuk. Teraz som nič nezistil, uvidíme ráno. To by som sa nasral. Boha. Keď som rozmýšľal o tom, že o čom by som tak asi vyprával, keď sa pojem odviezť na motorke a keď pojem točiť, že aby to nebolo len tak som prehliadal akože YouTube. Pozeral som videá a tak, však určite viacerí z vás, alebo no však viacerí z vás. Kokot, však všetci, a keď ma sledujete, tak všetci z vás, čo ste tu, tak sledujete YouTube a podľa mňa niektorí aj ten slovenský a český, ako myslím z tej inej tvorby ako motorkárskej. Lebo isto nie všetci. To bol brat. Že isto nie všetci máte motorky a tak, iba vás to baví a radi si pozrete. Tak nechcem hovoriť za iných, ale aspoň ja si toto myslím. No a
v tom ma napadlo, že som celkom rád, že som sa nezačal venovať takému tomu bežnému kontentu ako hry. Ako skúšal som to, nehovorím, že som to neskúšal, skúšal som to na starom kanáli, ktorý vám neprezradím radšej, lebo ako s odstupom času mi to príde fakt trápne, to čo som tam robil a aké videá som točil. A som rád, že som s tým prestal a že som začal venovať tomuto, lebo táto komunita mi príde trochu iná. Je síce oveľa menšia, preto som neskutočne rád za každý nabratý nový like, nový odber a keď vidím, ako tam naskakujú zhliadnutia na tých videách, tak není pre mňa nič lepšie. No a Bracho došiel. Sa otočil. Čau. Sice ma nepočuje, ale ja si budem vyprávať. Retard mod. Musím vypnúť na chvíľu, aby som mohol normálne vyprávať. No a uvidíme kam to až doputuje toto naše putovanie na motorke. Ja by som bol strašne rád, keby sme sa stali obrovskými. Ideme na sypačky? A poďme. Ja som to prestal, aby sme sa stali obrovskými. Lebo my nebudeme trocháriť. Dúfam, že sa to nezastaví na 150 odoberateľoch. To by som strašne bol nerad. Ja viem, že by som si nemal zakladať na číslach, ale ako každý si to sám skúste natočiť nejaké video na YouTube, ktoré niekoho zaujme. A skúste sledovať tie čísla, keď vám tam začnú rásť. Sledovania, lajky, komentáre, to sú také najdôležitejšie pre mňa aspoň. A potom odbery. A skúste to sledovať bez emócií. Skúste to sledovať bez toho, aby vás to potešilo, alebo aby vám na tom záležalo. A som zvedavý, či niekomu sa stane to, že ho to absolútne nenakopne. Po 150 krát sa s vami rozlúčim. Dúfam, že teda som vás nenudil
dúfam, že ste si video aspoň z časti užili tak ako ja dnešnú jazdu. Keby neprišiel ten blázon, tak asi by to bolo zase len také obyčajné kecanie. No a ja budem rád, keď si pozriete aj moje ďalšie video, aj moje predošlé videá, podporíte to lajkom, nejakým komentárom, či už otázkou, alebo budete chcieť povedať, že ako na piču jazdím a ako to neviem a aký som amatér a že nosím obyčajné gate a nie motorkársky full gear a neviem čo všetko. Keď toto všetko spravíte a video pozdieľate a poviete o mne svojim kamošom a tak budem neskutočne rád a šťastný a vďačný a nakopne ma to ešte ďalej točiť. Takže posledný raz som rád, že ste si toto video pozreli. Dúfam, že vás bavilo a majte sa.